Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série o PHP. Venujeme sa naďalej sedeniu. Sedenie to je serverová záležitosť. Klient sa nemá ako dostať k údajom uloženým na servere. To je rozdiel od sušenok, cookies, ktoré sa ukladajú priamo v prihľadači. Ale my, pretože používame lokálny server, localhost, sa dostaneme aj k týmto údajom, ktoré sú uložené na serveri. Ukážeme si ako na to. Otvorím si krvavý terminál a spustím tu skript ps. V indexe PHP si môžem nastaviť, kde sa bude ten súbor sedenia ukladať a uložím ho na miesto, kde sa nachádza ten náš aktuálny adresár, aby som to videl priamo tu a tú cestu získam pomocou get current working directory. Je to funkcia, tak ju musím zavolať. Tu máte aj popis, čo som vlastne použil. A môžem si nastaviť aj farbu pozadia na stránke, aby nebola taká farbná biela. A použijem normálnu značku body style rovná sa a nastavím tu vlastnosť farbu pozadia na farbu zlatého prútu, len nemôžem to nechať takto, pretože by sa mi byli tie úvodzovky, tak tu použijem apostrof. Aj tu. Malo by to byť v poriadku. A tieto tri riadky budem potrebovať všade. Takže si to môžem skopírovať. By sa to hodilo vsunúť do nejakého súboru, ale pre jednoduchosť to nechám zatiaľ takto. Uložím si to. Otvorím si zoznam súborov, presuniem si to na kraj, otvorím si webovú stránku, zmenším si to, potrebujem Visual Studio Code, upravím veľkosť. A zatiaľ, čo som to robil, sa mi tu posedenie objavilo. Tak, môžem si pozrieť, čo je obsahom toho sedenia. Vidíme, že je toto defaultné nastavenie. Kto je farmárka a čo je to kuriatko. Je to reťazec, to je to S-ko a počet znakov, bajtov, ktoré treba na to emoji. Môžem si to opäť zmenšiť, ale tento raz dám takú veľkosť, aby som videl pod sebou tieto dva údaje. Dobre, je to tak, ako som to chcel. Teraz prejdem na stránku Aktualizuj.
takže pridám tam aktualizuj .php a vidíme, ako sa mi automaticky zmenilo obsah toho súboru. Môžem sa vrátiť späť na pôvodnú stránku. Na index.php, obnovím to a hneď sa mi zmenilo aj to sedenie. No a teraz sa opäť vrátim k tým súborom a pozorujme, čo sa stane, keď tieto súbory zatvorím tie záložky. Ale stále mám ešte Google Chrome spustený. Znova prejdem na index.php. To bolo ten 127. Keď si pozriem obsah toho súboru, tak mám tu opäť to, čo predtým. Prejdem na aktualizuj. Je to 127, dobre, tu je to. Zmenilo sa mi to. Takže keď chcem to sedenie ukončiť, musím jednak zatvoriť záložky, ale hlavne ukončiť Google Chrome. A teraz si to nechám takto. Otvorím si Google Chrome novú inštanciu a teraz idem na 127, na tú adresu, a objavilo sa nám nové sedenie. To znamená, uzatvorením prehľadača sa naozaj sedenie ukončuje. Ten súbor sa nezmaže, ale objaví sa nové sedenie. Keď si pozrieme obsah, je to tá klasika. Prejdeme na čítanie. Nie na čítanie, na aktualizáciu, aby sme videli nejakú zmenu. A zmena naozaj nastala. Rozlúčime sa s tým, že k tejto adrese pridám to čítanie. Myslím, že takto bolo čítanie PHP. Čítanie.php. Si to priblížim až na 500. Zobrazím si aktuálne sedenie. Vidíme, že sú to presne rovnaké hodnoty. Prejdeme na index. Obnovíme index. Máme tu farmárku kuriatko. Obnovíme čítanie, farmárka kuriatko. Môžeme si ešte ukázať aj to mazanie. To bolo vymaž PHP. Takže skopírujem si tú adresu. Zmením to na vymaž PHP. A vidíme, že kuriatko zmizlo. Kliknutím na index.php a aktualizáciou je kuriatko späť. Tak vidíme, že keď si dám čítanie, že je to naozaj to sedenie, ktoré využívame. Opakujem, k tomuto súboru sme sa dostali iba kvôli tomu, že náš server je na tom istom počítači, kde je tento prehľadač. Ináč by sme sa k tomuto súboru nedostali. Dostaneme sa iba k tomuto sedeniu príslušnému koláčiku, sušienke, príslušnému súboru cookie. To je tu. To si môžeme priblížiť. Tu máme localhost, tú adresu, súbory cookie. A tu máme PHP
sesit, sedenie, identifikácia. Identifikácia, alebo ID pre PHP sedenie. A to ID máme tu. Hodnota je takáto. Ešte to približím viacej. Pozrieme si, ako to začína. HBM 71. HBM 71. A keď si pozrieme toto. HBM 71. Tak. Viacej dôkazov už netreba predkladať. Rozlúčim sa a radšej krajším obrázkom, obrázkom farmárky a jej poriadka. Majte sa.